Pani Beatka k nám dnes prišla od Žiliny. Prežila krásne a radostné detstvo, no a dnes prišla aj so svojimi sestrami. Pani Beatka a jej sestry. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Ešte ďalšie. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. A ďakujeme za ten potlesk. Ani vám nejdem všetkým podávať sestry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sestier. Úžasná rodina. A úžasná matka, ktorá porodila a vychovala 9 dievčat, ale to nie je kompletná vaša rodina. Áno. Ešte vás bolo viac? Ešte boli 3 bratia. Áno. Sú teda, no. A 2 nemohli prísť a jeden už ako nežije. Jeden už nežije, takže stále vás, dokopy vás bolo 12 súrodencov. Áno. Prosím vás, vysvetlite mi, ako to vyzerá v takej rodine. Veselo. Ktorá je najstaršia? Ja. To mohlo byť dosť náročné. Ja si teda predstavujem, že ten najstarší súrodenec, alebo tí najstarší musia pomáhať potom s tými mladšími. Ako to bolo vo vašej rodine? Pomáhali, samozrejme. Pomáhali? To bolo, vždycky v nedeľu sa pralo, chystalo. Takže, ale tak to už vyplývalo z tej... To sme nevedeli, ako prišlo to. O tie mladšie sa starali a tak. No, aby sme aspoň troška pomohli tej mame, lebo mala toho veľa, do práce chodila. No takže, ako... To klobúk dole, akože predtým. Predpokladám, že pre ňu to muselo byť asi najnáročnejšie. Už len toľko detí porodiť. Áno. A potom sa o ne starať. A hovoríte, že teda aj pracovala, ale asi zo začiatku bola doma s vami, nie? Nie, vtedy materská bola maximálne 3 mesiace. Ona chodila v podstate do pol roka, väčšinou už išla do práce. A čo bolo s deckami? Kto sa staral o deti? Vtedy bývali jasličky a tak podobne. Ale ona v noci, ona chodila, robila na družstve, takže zavčasu ráno vstávala. Ale samozrejme mali napečený chlebík, čerstvý ráno. Napečený chlebík? Áno, ona piekla? áno. Počkajte, ale to nemohla jeden piecť pre 12 detí. Tak trocha viac. Pekáče buchy jedá tak podobne ráno. Keď sme vstávali, sme mali už čerstvé napečené. Každý deň. Vôňa. To sme mali dosť často. Pekne ráno, vy ste si vstali postupne, napapali sa a mama už, ona robila na družstve, čo robila? Ona robila ako dojička. To znamená, že tam musela byť veľmi skoro ráno a tiež ťažká robota. No ťažká, áno. A ona už, keď my odchádzali do školy, tak ona už prišla akorát medzi tým. Takže nás vychystala, tých starších, a zase sa vrátila do práce, alebo navarila medzi tým, viete, tak. Takže bolo to veselé, pestré, ale tak, preto sme šťastné, že ju máme. A že bola taká, aká bola. A že je teda tak. A že tu stále je s A vami. že stále s nami, áno. Bola prísna? Milá, zlatá. Milá, zlatá. Taká je stále, taká je stále. Ako krásne o nej hovoríte. Aký bol otec? A teda... Aj ocko taký si. A to otec bol trošku presnejší, ale mama Tak hej, no niekto musel byť pri toľkých deťoch. Pri 12 deťoch? Otec asi občas aj zakričal. Nie, veď to teda bolo treba. Jasné, áno. Hej. Ak by nás nikdy nebili. Byť vás nebili? To teda nie. Mohli. A čo ste vystrajali? No, tak nás bolo 12, tak určite. A 9 bab, a keď sme išli do tej puberty akurát jedna po druhej, to nechcete zažiť. No. Každý iná povaha. Aha, a ste utekali z domu niekto? Čo ste povystrajali najhoršie? Priznajte sa, Beatka. Neraz zamkla som sa v izbe, akože spím, velice, a oknom som ušla za priateľom. Na rande ste šli a mama si myslela, že vy tam pekne spínkáte. Aha, a ste si tak navzájom pomáhali? Áno. Že ste sa kryli. Aha, aby mama nevedela. No. Ako to bolo, no. Ja neviem, ja mám len jednu sestru, ale pamätám si, ako sme si požičiavali oblečenie. Ako sme, presne také tie sestierské veci. Áno. A to muselo byť úžasné, keď vás bolo 9. No, a nikto nám nechcel veriť, že nás je toľko, lebo že aj oblečenie, ale že my keď sme si vystriedali medzi sebou toľko oblečenia, takže si myslela, že to máme nové, ale to, vrajím, to sme jedili po druhom, alebo tak. A ste mali asi spoločné trička, niektoré. Takéto veci. Mali ste veľa lásky a zrejme ste sa nenudili nikdy. No to určite nie. Ale ani nejaké súkromie veľké ste zrejme doma. Súkromie sme nejako nemali. Ale... Počkajte, a bývali ste v dome? Dome. A tam bolo viac miestností, viac posteli, alebo jak? My sme mali len, v podstate, máme taký vo veľkom síce dome, ale taký menší byt, v podstate ten spodný. A v ňom bola kuchyňa,
obývačka, kde spali rodičia a potom bola decka, kde sme spali my ostatní, až taká malá jedna izbička. 12? Ale keď som sa narodila napríklad ja, Tak už tí tak starší boli. medzi mnou a najstaršou sestrou je 20-ročný Ty rozdiel. už boli preč zase. Jasne, ty už boli preč. Takže oni sa postupne odchádzali. áno. To ste si zohrievali posteľ na Áno. My zde nebolo kúrenie ústredné, ako teraz je napríklad, hej, my sme čakali do svoje prvé ráno, aby zhorial perinu a my sme sa už v tom šupali tam každý jeden po druhom. Takže my keď si na to pospomíname teraz, tak sa dosmejeme toľko až, no. Ako, jak to bolo krásne, že taká súdržnosť. Taká súdržnosť, no. A je to zásluha teda tej vašej mamičky? No strašne, určite. Aj ocina, ale ako veľa mama. Ona má takú povahu, fakt, že... Beatka, teraz ma opravte, ak nehovorím správne, a ešte boli ďalšie deti, ktoré sa... Ešte mala mamina taký pôrod, ako trojičky sa narodili, ale... Zomreli. Áno, tí zomreli. Trojičky ešte mala. Teda chlapci. Hneď po narodení. Hneď po narodení, no. Počas pôrodu. No. Tí mali nejakú cukrovku, boli ako nejaký Boli chorúčky. Takže ešte Takže z 15 bolo. Takže by nás bolo 15. bolo by vás 15 a ďalšie tehotenstvo pre ňu. Sťažovala sa niekedy na niečo? Treba na to, že má toľko detí, toľko roboty. Naša mama bola taká osoba, ktorá sa nezverovala so svojimi problémami. Napríklad, keď mňa čakala, tak bolo to počas najstaršej sestry svadby. Takže skoro nikto nevedel, že vôbec mňa čaká. Že je tehotná. Áno, ja som sa narodila týždeň po tej svadbe a naozaj nikto to netušil. Ani ja, keď som sa pozrela na tie fotky, som nevedela, že som v jej brúšku. Že bola v druhom stave. Áno, nikto, absolútne. No, muselo to byť pre ňu naozaj náročné. Aj teraz, čo sa škôl týka, ja neviem, asi nemala čas sa s vami učiť, ako to bolo so školami. Vyštudovali ste? Áno. Všetky máme stredné školy. Sestra najmladšia má vysokú. Vysokú, no. Rodiny máme svoje, vydaté sme. Všetci Tak šťastní. Takže keď sa stretneme, tak sme ako taká malá svadba. Nás je dohromady možno 50, 60. Takže na každé narodeniny mamine, tak máme v podstate takú menšiu svadbu. No. Aha, také stretnutie. 25 vnúčat. Mama má 25 vnúčat. 6 6 právnúčat. právnúčat. No, úžasná žena. Ako sa volá krstným menom vaša mamička? Mária. Také vzácne meno. Biblické, krásne meno. Sa hodí. Hej. A sa na to spolieha, na tú Božiu pomoc aj pomoc Panny Čiže je Márie. veriaca, aj to jej možno pomáha. Áno, v určitých chvíľach určite, hej. Aj preto toľko detí. No, áno, a sme tu. Vďaka tomu ste tu. Ale sme mali krásne detstvo, takže... Hej. Nemali sme všetko, čo sme chceli, ale mali sme všetko, čo sme potrebovali a to bola hlavne tá láska, ktorú nám dávali. Aj otec, aj mama. To je asi to najdôležitejšie. A že sa nás postarali, že, viete, boli ťažké situácie, všetko. Každý do pionierských táborov sme chodili na rekreácie, že neboli sme uchudobnení až tak. Takže zažili sme aj to. Aj za to im treba poďakovať, že snažili sa, aj napriek tomu, že nás toľko bolo, ale dali nám maximum. Že aj z toho mála, čo mali. Áno. Išlo im o to, aby proste tie deti normálne vyrastali. Áno. A vidíte, aby že sme sa to zažili. dá, to je neuveriteľné. Áno. Že napriek tomu, že teda mali málo, podarilo sa to, vyštudovali ste, máte krásne spomienky na detstvo a stále sa môžete s tou mamou stretávať a je super, že ju pozývate k nám. My sme šťastné, že sme mohli spoznať vás 9 sestier. No a sme veľmi zvedavé teraz na vašu maminu, tak sa poďte pozrieť, ako reagovala na nášho poštára Ludviga. Som bola šťastná. Milá Katka, nedaleko Žiliny je krásna rázovitá obec s pekným názvom Hôrky. Do hôrok som sa, alebo do hôriek som sa vybral, aby som odozdal pani Márii našu obálku, tak verím, že bude doma. Možno je všeličo. Ja sa na to dívam vždy a vždy, aj na Česku, aj na Slovensku. Ne, toto možno... Aj na Česku, na Slovensku. A to je zároveň naša prvá otázka, ale ešte prvá otázka, či ste pani Mária. Áno, Druhá otázka je, či máte v tom Česku aj rodinu. áno, No. áno. A bez mám otázok veľa. vám už odovzdávam túto Veľa. veľa rodiny. Veľa rodiny máme. No. Hej. A my sme za vami prišli sem, do Žiliny, teda do okresu Žilina. Ďakujem vám pekne. A chceme vedieť, že či prídete vy k nám do Bratislavy. Rada, že prídem. Ďakujem, to sú moje dcerky. No, dobrý Ja som deň. mala viac detičiek a ja som s nimi spokojná. Viete čo, šťastná som, že ich mám. No ale to, počkajte, ešte sme sa neopýtali, že kto vás pozýva. No tak, kto si ma už len pozýva, budem tam prekvapená.
Budete tam prekvapená? Áno. A vám je to úplne jedno, že kto vás pozýva? Tak čo mám robiť s nimi? Keď doma pozývate, ma postaje dobrý človek asi. A tých detí máte koľko, tých dcer? 9 dcer mám. 9 dcer. A zoberiete všetky do Bratislavy? No, to 2 rady. A nebojíte sa, že sa tam stratia? Ale kdeže, však iná tam študovala, ona na cirkev učí na gymnáziu. No my si ich tam necháme potom. Ona chodila tam do školy, my sme tam boli aj na promócie. No, tak boli ste na promóciách a teraz pôjdete do štúdia, do jasné, Slovenskej televízie. Čo poviete? Áno, som bratru, toto som nikdy nepočítala, že ja by som sa tam dostala. Tak v sobotu o týždeň budete v telke a my s vami. Sobotu? Áno, a tešíme sa na vás. Katka, dohodnuté. Ja, toto je ani možné. Takéto niečo krásne. Toto je vaša mamina, ona je vždy v takej dobrej nálade? Žartuje. Ju si Ona počuli vraví, Bože. nejakú nahnevanú, aby bola, proste ona je veselá. Stále veselá. No, Fakt. Boží Aj keď má zázrak. trápenie, aj všetko veselá. Určite áno. No a teda ani sa nemusím Ludviga pýtať, ona je určite tu. Idem to ale pre istotu overiť, či sa náhodou naozaj ona nestratila alebo neušla. Ludvík, bolo by veľmi prekvapujúce, keby sme tu nemali pani Máriu, no ale človek nikdy nevie, vieš. Nič sa nestalo a pani Mária je tu, takže ja ju vítam v štúdiu. Prichádza. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Nech sa vám páči. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte u nás. Viete, Katka, som šťastná, že vás môžem spoznať naživo. Ja sa teším, že ste dívam na to prišli. vždy a vždy. No poďte si k nám sadnúť. Takže ste naša verná diváčka? Verná, No to sa preverná. tešíme, nech sa páči. No a teraz ste tu aj naživo vlastne u nás. Aj naživo, áno. To by som nikdy nebola povedala. No vidíte, ako sa máte. Teraz už výborne. A čo, niečo vás trápilo predtým? No tak, život bol ťažký, no ale krásny. Mala som 12 detí. Synček v Lani zomrel. Bude rok 46 ročný. No tak, manžel pred 5 rokmi, Áno. 5 rokmi. No tak, ale ináč, no výborne už teraz. Musí život ísť ďalej. No čo už narobíme? Bohužiaľ, je to tak, No, že aj hej. takéto smutné veci patria k Ale mám životu. vnúčence, mám detičky dobré. Ďakujem za nich teda, že sa tak o mňa starajú. A starajú sa o vás? Veľmi, veľmi. No To tak- až prehnanie. Vážne? A čo preháňajú? Povedzte, posťažujte sa. Už jak troška ma niečo zabolí, už sem lekárovi Áno. a všetko možné, už by, ja neviem, čo mi dali. Tak ale asi... Viete, asi od vás dosť veľa dostali a teraz len sa snažia možno to trošku splatiť. Možno, asi ja tak myslím. Hej? A ja nebanujem, že som ich mala. No a nehovorili vám ľudia, že preboha, toľko detí. No jasné, že si robili posmiešky. Vážne? Ale vychovala som ich, všetky majú stredoškolské a najmladšia vysokú školu. Tu som chodila bola na promócie, aj vnúkovi v Bratislave. Takže učí na cirkevnom gymnáziu. Som mala 42 roky, keď som ho mala skoro. 42 rokov, keď Áno, tá posledný. najmladšia sa narodí. A koľko ste mali, keď ste začínali s deťmi? 21. 21. Čiže permanentne 20 rokov. No. Takže som si prežila, ale manžel bol chorý už tak infarkty, mal mozgové porážky, ja som sa o ňu do samého konca Museli ste sa starať. rakovinu pľúc, všetko možné. Takže to bolo veľmi ťažké. A keď sa teda vrátime k tým deťom, teda 20 rokov vlastne buď ste boli tehotná, alebo ste rodili, alebo ste kojili. A však to jedno z druhým bolo. Jedno skončilo a začalo ďalšie. A plienky nie, ako teraz pán Persky dá. Jasné, to aj ja som ešte prala plienky. No. A teraz cez zimu sušiť a to všetko. No. Čo vám pomáhalo, keď bola taká ťažká chvíľa? Tak čo mi pomáhalo? Viera, nádej a láska. No lásku musela som im dávať, nie však. No a viera, že bude hádam aj lepšie. Akože aj bolo Áno, potom? aj teraz je. No, len aby zdravie slúžilo. Čo iné potrebujem? No, zdravie. Nič iné. Ako teraz A žijete? pokoj. Čo vlastne robíte? Oddychujete? Čo, už mám 76, budem Áno. mať.
Oddychujem, prechádzam sa, to už o varenie, o všetko, nákupy, to už mám postarané. Či vôbec nemusíte Peru, nič? žehria, Všetko mi robia. robia. Už len na prechádzke, aby som chodila tak. No a povedzte mi, Pavlínku. koľko máte vnúčat? 25. 25 vnúčat. Áno, a 6 pravnúčat. A to si nemôžete pamätať ani To mená. ja som najbohatší človek na svete. No to ste. A mená si pamätáte tých vnúčat? Najstaršie je Katka, Erika, potom je Miško, potom je Adrian, potom je Simonka, potom Dominika, Marek, Katka. Veď mám 3 Katky, jednu dceru, Áno. 2 vnúčky Katky a ešte aj pravnúčku. A pamätáte si aj, kedy sa narodili tie deti? No, pamätám si, pamätám. Vážne? Ja strašne pamätám. To je Ja ešte aj neuveriteľné. cudzí, ešte mi hovoria dcery, mama, ty kde máš tú pamäť takú? Ešte aj Vidíte? cudzích si pamätám, kedy som narodená. A ľutujete niečo vo vašom živote? Nič neľutujem, nič. Chalupu sme si, máme kde bývať, chvála Bohu. Ešte horšie žili, ako som ja, keď som mala koľko detí. Teraz mi ľudia závidia, No keď vám iste. poviem. No. Takže, čo vám mám povedať, Katka? No šťastná moja? žena, ja som veľmi rada, že ste Áno. prišli. A ja Áno. som rada, že som tu. No nikdy by som to nebola povedala. A je tu dobre? Výborne, no. A bude, podľa mňa, bude ešte lepšie. Hej. No jasné, bude ešte lepšie, lebo práve v tejto chvíli sa dozviete, prečo ste tu, kto vám chce niečo povedať Aj. a zistíte, čo sa vlastne deje a o čo ide. Tak si to tu No, to užite si- ešte, pani Mária. Dobre, ďakujem vám pekne, Katka. Ahoj, mami. To nie je možné. Ahoj, mamička. Teraz sa nám všetkým sú slzy do očí. Maminka naša drahá, sme tu my, tvoje deti. Tvojich 9 dcer. A určite by tu boli aj naši bratia, keby mohli prísť. Mamička, chceme ti povedať, že ti ďakujeme za všetko, čo si nám dala. Za to, že si sa pre nás, pre všetkých obetovala. A za to, že si nás ockom tak krásne vychovala. Mamička naša drahá, ďakujeme ti za všetko. Ešte raz. Tak dáme stenu preč. Stenu dáme preč? Stenu dáme preč. Tak, toto je pani Mária a jej 9 dcer. Úžasný pohľad, naozaj úžasný pohľad. Vy ste naozaj najbohatší človek, tak ako ste to Áno, povedali. celkom tak. Sme veľmi radi, že ste Katka, prišli. no. Ešte raz. A s vami sa chcia odfotiť. No určite sa odfotíme. Viete, čo vám ja chcem zaželať? Okrem toho, že ste teda najbohatšia, nech teda toto vaše bohatstvo ďalej prekvitá, lebo to je asi to najdôležitejšie. Veľa zdravia. Nech sa držíte. Áno, to zdravie. Oni vás všetci potrebujú, ešte aj Áno, vnúčatá, áno, pravnúčatá. áno, áno. Vy sa ďalej starajte o mamičku, myslím si, že si to zaslúžia, ale to vám asi ani netreba hovoriť. Takže sme radi, že sme spoznali vašu rodinu a želáme vám všetko dobré. Ešte raz. Ďakujem. Veľa zdravia, pani Mária. Opatrujte sa. Všetko dobré. Všetko dobré. Beatka, majte sa. Dovidenia. Dovidenia.